Vítam vás u nového videa na kanále, čo dneska budem testovať aktivity, ktoré spojené s kalórií sa dozviete na konci videa. A dneska testujeme možno aj 6 aktivít a budú ďalšie diely. Lenže za 5 minút už 4 hodiny nestíham. Tak poďte so mnou trpieť. No, čo tak sprintáme do kopca prvým zigenným. High Intensity Interval Training. HIIT. Idem. Zatáča to, je to hore. Takže vybeniem rýchlosť, idem pomalej, z toho budem bežať vyššie. A mám 6 minút 40 sekúnd natáčania. Takže... Špášť. OK, drží. Hey guys. No, trošku stúpal. A to je takový 20 minút. A nečo sa dá nejakú cyklistinku. Budem sa napiť. To som spotený, neviem, či vidno nejaké. Ak môžem niečo povedať. Ja som schodol 5 kg. A to ma motivovalo k tomu videu. K tomuto. Som v necelých 10 minútach, ale to nie je najznačnejšie a počkať ten. A ten hit bol úplne, že ktorý mi ňažšie čaká. A ja som skúšal veľkať. Skakám čiže ho dobre tiež pevne chcem, lebo neskačem. Či pieska slabá. Uvidíme. 57, 8, 30 minút. Stopnuté. Joj. Zvlášť sa. Čo? Ako? Ja z mojich obľúbených aktivít kolobežka. Idem dať intenzívnu. Nemôžem takto šoférovať, tak celé vidíme. OK, ľudia. 20 minút. A takto tady skončíme. Čo to? Toto je práve Augusta. Takých 100 metrov som doma. Takže to je to penici. To je to, že stojím. Idem domov a dáme poslednú. Predposlednú. Prečo som si kúpil oceľové, keď chceš normálne neviem skákať. Ako skáčem, budete tak. Takže, tomu vidíte. Mám, že áno, skinčemku, ja mám pod minútu záber, takže vám tu ukážem za 10 minút a hodinky si zapínam. No niečo aj teraz natočím, kým môžem. To nemám. A idem trpieť. Nikdy viac. Nikdy viac. Nikdy viac. Na jedno video stačí. Pri jednom minulosti som spravil 2000, ktoré tiež vidie.